Koalícia je opäť v kríze. Do ostrého sporu sa dostala ministerka spravodlivosti Mária Kolíková a predseda parlamentu Boris Kollár, a to kvôli odlišnému názoru na dĺžku kolúznej väzby. Kým Kolíková navrhuje 5 mesiacov, Kollár presadzuje 3-mesačnú kolúznu väzbu, keďže jej pôvodnú dĺžku považuje za trest a porušovanie ľudských práv. Nepopiera ale pritom, že zmenu chce presadiť aj kvôli tomu, že tam je, teda oni majú toho obvineného ex-šéfa SIS-ky Vladimíra Pčolinského. Tam niekde takto oddychuje a to je ich nominant vlastne. No a strana Za ľudí vyhlásila, že ak prejde tento Kollárov návrh, navyše s podporou opozície, tak oni odídu z koalície. Toto je, čo je to kolúzna väzba? To je zatiaľ, nie? To je taká, čo je to kolúzna väzba? Zatiaľ, že zatiaľ, kým sa to vyšetrí, kým naozaj uznajú, že je viny, tak zatiaľ je, aby dačo medzi tým nevyzradil, aby neušiel, aby to dovyšetrovali. Tak toto je asi kolúzna. Ten, koho sa to týka, tak by hádam navrhol, aby bola 2 dni. Len ten bohužiaľ to nenavrhuje. No. Ale je to pekné od predsedu parlamentu, že takto sa stará o svojich priateľov. Áno, áno, no tak len či mu to vyjde. Tu treba zvoliť kompromis. Jedna možnosť je, že keď ona navrhuje, pani Kolíková, 5 mesiacov, ten navrhuje Boris 3 mesiace, no a 5 a 3, 8, denom od bomby, tak nech je to 4, to je povedzme taká rozumná. A potom je ešte taká, takých zdatných vyjednávačov, ako je na blšom trhu, keď sa vyjednáva, tak sú takí, že keď sa opýta, čo stojí ten opasok, on povie 80 frankov. Sa zadíva a povie 30. No a keď ten zistí, ten predávač, že má zdatného protivníka, tak spustí a povie 60. A ten zdatný vyjednávač povie 15. Takže to sú nižšie. V tom prípade je tu iný kompromis, teda že 5 a 3 je, tak potom 8 mesiacov. A je to vybavené. Skratka kompromis. Niekoľko možností je. No. No. Ale to je napríklad ale niektorý... Ale keby mali ísť do kolúznej väzby pán Kollár a pani Kolíková, tak by to asi znížili. Alebo by sa tam dohodli. Tam nie, by mali sa by možno pokoj, dohodli. Mali by ticho okolo ale seba. Niektorí sú aj radi tam, nemyslím si, že všetci, ale napríklad v zime. Nie, veď Janošiková družina tiež cez zimu sedeli vo väzbe a keď sa začala bučina rozvíjať, tak vtedy odišli zase do bučiny. A tak niektorí ľudia, no to je tak, môj syn cestoval vo vlaku a jeden chlapík mu o všeličom rozprával. Syn sa pýta, kde cestujete? A môže, do Ilavy, do Basy. A mám to tam rozsedené. To bolo v rýchliku do Prahy. Ale je... Na tieto veci mňa paradoxne zaujala taká vec, že strana Za ľudí sa vyhráža tým, že ak to neprejde, tak odíde z koalície. Ja si myslím, že pri súčasnom pritempe odchodu tých jednotlivých členov tejto strany zo strany by sa mali trošku poponáhľať, lebo je možné, že už nebude mať kto odísť z tej koalície na konci. Takže... A preto potom sa nerozpadne koalícia. Bude držať spolu, lebo tam nebude nikto. To je jediná možnosť, ako sa udržať. Sa nerozpadne, lebo tam nebude nikto. Tú stranu nedajú do kolúznej väzby, tak sa rozídu.